Mám dobrý skin. Ratatuj a... Killeter. Yes! To cez Bandicam mám 3 FPS, tu mám 20. Pozor! Daj mi krompáč. Nemám. Počkej. Mám melónik. Robil som z melóniku CD. Čak daj, idem kopať. Citylab ostrov, prosím. Kopanie je nudné. No, Nebudeš mať, budeš mať. no tak ja idem predĺžovať ostrov. Nie, ja počkam, kým mi nakopeš trochu cobblestone. Trošku tu mám. Mám tu aj trochu dreva. A z dreva nerob nič. Však idem urobiť crafting table. Tak crafting, dobre, ale... A čakaj, neurobím všetko. Možno tak. Dve dreva. Crafting, keď niekto nevedel. Robím si rovno aj tyčky. Ja, ty si kokosák. Kokosák. A keď ma to nebude počuť, to bude dosť fail, ne? Dostal som taký malý lag a sa mi urobili butny. Tu máš. Tu máš. Tu máš. Ďakujem. Čakaj, benchmarking. Ideme hrať P4. Áno, mami, áno. No, že mám toto. Už by sme si mohli dovoliť aj piecku, nie? No, mám urobiť pec? Nie, rozšíruj ostrov. Ježiš, to už som začal. Shit. A to bude tam počuť? Jak sa rozpráva? Fakt? A jak to vieš? Lebo už som natáčal cez Fraps, však aj ty natáčaš. Však hej, ale mne to nikoho nie počuť. Však ty natáčaš len single. Ale ja som točila aj multiplayer, som si to pustil a ho vyšlo. To nedal na YouTube? Ale som to nezverejnil, lebo nebolo tam nikoho počuť. No tak... A ty... Došiel mi kobol. Tak si naser. Shit. What the fucking... Sugarcanes. Zasadím pár saplingov. 1, 2, 3, 4. Motherfuck. Tak, ide. Fuck. Oh shit. Shit. Oh shit. Chceš si spisky? Co? Fuck. Marko, nerob, však natáčame, Marko, aspoň teraz nerob. Dík baba, chceš sa spisky? Hej, viem, počul som tak. Chceš sa spisky? Počul som tak. Si počul si. Shit. Čo späť? Hej, daj sem dirt. Uhni. Daj mi dirt. Pekne. Čo si mal pri sebe, ty gaďo? Nič, ja som nespadol, ja som stiahol z toho vody. Oh shit. Všetci ste svedkami, že som nespadol, že som spadol na vodu. Bratku. To bude vo videu. Ty gaďo. Budeme gaďo.
celkom fajne je to tu zatiaľ. Ako, viete, A keď tak napíšte do komentára, kto by točil lepšie. Ja či on. Počkaj, poviem, že prečo to není od začiatku, od sme začali. Točil som cez Bandicam a mal som 3 FPS. Retard, 3 FPS-ka. Retard! 3 FPS-ka. A obraz vyzeral tak, jak keď sa mi pokákal notebook. A ty retard nekol podo mnou! Retard. Aua fucking! Motherfucking bitch. I'm sorry to bore it right here. More. Ja sa bojím ísť kopať toto. Ty si ten gáčo veľký. Sa budú nudiť, lebo kopem. Hej, ty, však dobre, daj sem, ono. Tu máš Koľko máš koblu? 9. Tak si naser. No, takže. Ty keby si robil aspoň záhradu, ale nie, ty kokosák jeden. Daj mi ten môj Čakaj. krumpáč. Tu máš. Tu máš ho v žure. Alebo som zhľadal tento. Ti potom dačo poviem po natáčaní. OK. Fuck. Shit. Dobre? Dobre. Ale to sa zoštiš, čo ti poviem. Ty koblo, bo ja potrebujem koblu. Tu máš 4. Denisa. Hapal som. Svrbí ma prdel. Keby si to s takým... Kúkaj, ty čo som... Ja viem. Denisa. Môžem... Keď si nevedeli, tak tento server je Gamesi Test. Ona mi neodpísala, to je svinia. Kúkaj, čo som napísal. Ona, že WTF? Jak zrobíme tu gigant? To, čo napísal Gogo, Denisa. Ale on to napísal... Aha, ty si náš! Denisa, you mom is fat. Čo? Som mi napísal... Jaju, zretajte, mám u sebe kopu koblu. Co? Denisa, mama. Your mom is fat. Denisa. Ty retard. Ja stihnem si dať toto. Sa furt ponoriť pod vodu. Shit! Ty retard, čo nerob. Čakaj, teraz si dá čo písať. Svet and is dead. Dead. Kúka, jak som to napísal. Slovenčino anglicky. Zhulený? Sa mama ísť. Tišíme? Ešte dostaneme bán. Zapíšeme im. To je chuj.
mám tvoje veci. Vrať mi ich, ty kokosák. Všakže si nedal toto všetko drevo vyrobiť, lebo ja chcem urobiť toto ok. Čiže idem vyrobiť pec a idem urobiť uhlie. Lebo je to jeden... Jak zrobiť tú gigant húku? Hej, daj mi vec, ty gadžu. Jak zrobím tú gigant húbu? Však mi daj ti veci, zasraný. Ježiš. Víte? Ty čorka. Dík. Robím uhlie. Okej. Tak o 6 minút skončíme, nech sa zmestíme do limitu. Čakaj, vypadni s tam na chvíľu, idem odrúbať toto. Oh shit! Motherfucking bitch. Shit. Shut fucking hell. Yeah. Yeah. After school. Túto to odkop, ty retard. Však nerob, ty leter. Fucking. No, So. odkop toto, ty. Čečuráku. Ale čakaj, ja potom o 5 minút končíme a potom, jak dotočíme, tak kúknem, že jaké sú všetky úlohy. Shit and motherfucker. Ale ti poviem jednu vec takú, máš Optifine. Čakaj, ja na chvíľu obetujem a dám si far. Ja mám Optifine. Ja viem, lenže ja nie, lebo som si ho dal head. Dal som si far. Ja viem, ako získať toto. Čakaj. Ward shop. Na tomto serveri už som hral. A ja. Ako taký blbý skyblock, že tu aj shopy sú. Čo? No aj shopy tu sú. Však ja už som tu tiež hral, čo si myslel, že som gadget. To jak si zrobil, že... Ono... Druhé video točím ja? Neviem, mi to je jedno. Ako už ukončíme, lebo chcem kúknúť aj tie úlohy. OK, takže čaute. Lúči sa s vami A Ratatouille. Kiletr a Ratatouille. Čau.